Krásny deň vám želám. Rada by som vás privítala v Cupra garáži Kamea Car. Naša spoločnosť Kamea Car pôsobí na slovenskom trhu už viac ako 30 rokov. Odovzdali sme vám už viac ako 15 000 vozidiel. Naša prevádzka v Prešove sa venuje predaju vozidiel Cupra už od roku 2020. Tento dizajn Cupra garáže bude pre vás pripravený od jary roku 2025. Moje meno je Janka Mačová a som váš Cupra Master. Vozidlá sú pre mňa vášeň už niekoľko rokov. Každému zákazníkovi sa venujem plnohodnotne pri jeho návšteve našej predajne. Aj vy, keď nás navštívite, rada sa vám budem venovať a vysvetlím vám všetky technologické vymoženosti, ktoré Cupra ponúka a zároveň spolu vypracujeme cenovú ponuku, financovanie a poistenie. Najlepšie emócie a technologické vymoženosti, ktoré Cupra ponúka, si vyskúšate počas skúšobnej jazdy. Týmto by som vás rada pozvala k nám na Levodskú ulicu 107 do Prešova na skúšobnú jazdu s vozidlami Cupra. Rada by som vás pozvala na výlet v okolí Prešova. Poďte si so mnou pozrieť krásne zaujímavosti v blízkosti nášho mesta. Na náš výlet nás sprevádza nové vozidlo od značky Cupra a je to prvé vozidlo v elektrickom prevedení ako SUV a je to Cupra Tavascan. Nachádzame sa vlastne vo verzii najsilnejšej kubatúry VZ s označením teda Veloz s výkonom 340 koní a dojazdom až 520 km. Vozidlo si dokážete nabiť rýchlo nabíjačkou do 30 minút. Jedinečný dizajn má Cupra Tavascan v prednej maske, a to s umiestnením LED loga a podsvietením názvu Cupra. Dizajn interiéru dotvára prístrojová doska, ktorá je zdobená medenými prvkami, krásnym ambientným osvetlením. Novinkou je taktiež ambientné osvetlenie v predných a zadných dverách, s možnosťou voliteľnosti farieb podľa vášho výberu alebo podľa vašej nálady. Cupra Tavascan ponúka objem batožňového priestoru vo veľkosti 340 litrov, takže zbalenie sa na dovolenku určite nebude problém. Prešov ako tretie najväčšie mesto na Slovensku má bohatú históriu, preto je pochopiteľné, že tu nájdete celú plejadu pamätihodností a atrakcií, ktoré sa oplatí vidieť. My sme navštívili múzeum soli a potom vyrazili do okolia. Pozreli sme si jedinečné opálové bane, ktoré boli dlho jediné na svete. Cez drevený megafón sme si vypočuli zvuky prírody a deň sme ukončili relaxom v solnej jaskyni. Ak sa chystáte do Prešova, vyrazte niekam na výlet objavovať čaro metropoly Šariša.